Milé detičky, rozprávočka pre vás, ktorá sa volá Hríbik. Raz, keď sa mravec túlal lesom, zastihol ho veľký a silný dážď. Hútal, rozmýšľal, kde sa tak skovať, a zrazu zbadal kúsok od seba hríbik. Dobehol k nemu a skoval sa pod ten jeho malý klobúčik. No, ledva sa tam strčil a skoval, ale začal viac a viac pršať, ale bolo to miesto pre jeho útočisko. Zrazu išiel okolo motýl a vraví mravcovi: Mravček, trošku sa pomkni, veď sa obaja skováme pod ten hríbik. Mravček mu ale hovorí: veď je tu ledva miesto pre mňa. Nevadí, skúsime sa tam natlačiť obaja. A tak sa tam túlia, ale stále neprestáva pršať. A prší a zrazu ide okolo Miška. A Miška hovorí: a ja by som sa rada skovala, posunte sa troška. Len obaja jej vravia: ale vieš, Miška, však ledva sme sa tu natlačili my dvaja. Ale aj tak sa posunuli a skovala sa tam aj Miška. Zrazu okolo letí vtáčik a vyskočí na hríbik a hovorí: idem sa aj ja skovať pod ten hríbik, lebo moje pierka sú celé zmoknuté. A tak sa tam sková aj on. A čo myslíte, deti? Aká je hádanka? Ako je možné, že najskôr sa len mravček skoval pod ten hríbik a zrazu sa tam aj viaceré zvieratká vošli? No samozrejme, tým, že pršalo, bolo teplo, samozrejme hríbik pekne utešene narástol a poskytol útočisko všetkým týmto milým zvieratkám.